Počúvate podcast Slovenskej komory daňových poradcov. Spravodajcu pre vás pravidelne pripravujú daňoví poradcovia a vďaka umelej inteligencii si ho môžete vypočuť aj vo forme podcastu. V aute na ceste do práce alebo pri rannom behu vám bude robiť skvelú audio spoločnosť. Téma: Zbierka zákonov Slovenskej republiky. V dňoch 7. až 13. augusta 2024 neboli uverejnené predpisy v oblasti daní a odvodov. Téma: Národná rada Slovenskej republiky. Doručený materiál, zdôvodnenie výšky hrubého dlhu Slovenskej republiky a návrh opatrení na jeho zníženie. Očakáva sa dodatočné zvýšenie dane z tabakových výrobkov a opatrenia s dôrazom na zdanenie väčších firiem, vysokopríjmových zamestnancov a negatívnych externalít. Téma: Medzirezortné pripomienkové konanie. Návrh riadneho predbežného stanoviska k návrhu smernice Rady, ktorou sa mení smernica 2006/112/ES, pokiaľ ide o pravidlá v oblasti DPH týkajúce sa zdaniteľných osôb, ktoré uľahčujú predaj dovážaného tovaru na diaľku dovážaného z tretích území alebo tretích krajín a osobitných úprav pre priznávanie a platbu DPH pri dovoze. Cieľom návrhu smernice je v spojení s colnou reformou zefektívnenie výberu DPH, rozšírenie existujúceho zjednodušenia IOSS a boj proti podvodom pri výbere DPH pri dovoze tovaru. Návrh je súčasťou rozsiahlej a komplexnej reformy colnej únie, v rámci ktorej sa navrhujú aj odstránenie prahovej hodnoty 150 eur na oslobodenie od clá, zavádzajú sa ďalšie pravidlá nadväzujúce na už existujúce pravidlá v elektronickom obchode v oblasti DPH, zavádza sa pojem domnelý dovozca, ktorý spolu už s existujúcim konceptom domnelého dodávateľa v oblasti DPH zjednotí výber DPH aj clá a v prípade, že sa odstráni prahová hodnota 150 eur pre oslobodenie dovážaného tovaru od clá, umožní sa využitie zjednodušenia IOSS pre zásielky neobmedzene. Ukončenie medzirezortného pripomienkového konania 23. augusta 2024. Podnety a pripomienky môžete poslať na metodika@skdp.sk do 21. augusta 2024. Téma: Ministerstvo financií Slovenskej republiky. Poučenie na vyplnenie priznania k dani z nehnuteľnosti, k dani za psa, k dani za predajné automaty a k dani za nevýherné hracie prístroje. Téma: CF News. V rozsudku Súdneho dvora Európskej únie vo veci C-623/22 Belgická asociácia daňových právnikov týkajúcom sa platnosti smernice DAC6. Súdny dvor spresnil svoj predchádzajúci rozsudok a potvrdil, že profesijná výhrada sa uplatňuje len vo vzťahu k advokátom v zmysle práva Európskej únie. Zbavenie mlčanlivosti, ktoré sa vzťahuje na advokátov, sa preto neuplatňuje vo vzťahu k iným daňovým odborníkom, ktorí nie sú právnikmi. Komisia Európskej únie začala verejnú konzultáciu o legislatívnej iniciatíve na zavedenie spoločného vzoru a formátu pre vykazovacie povinnosti podľa jednotlivých krajín pre veľké nadnárodné spoločnosti pôsobiace v Európskej únii o dani z príjmu právnických osôb zaplatenej v danom roku. K návrhu sa môžete vyjadriť do 29. augusta 2024. CFE usporiada 17. Európsku konferenciu o profesionálnych záležitostiach daňových poradcov na tému Globálne politické trendy, umelá inteligencia a budúcnosť daňového plánovania a nové pravidlá Európskej únie v oblasti boja proti praniu špinavých peňazí. Konferencia sa uskutoční vo štvrtok 19. septembra 2024 v Grand Plaza Hotel Ljubljana. Regulačné orgány Európskej únie, USA a Spojeného kráľovstva vydali spoločné vyhlásenie, v ktorom uvádzajú riziká pre hospodársku súťaž v oblasti umelej inteligencie, ako aj zásady, ktoré môžu pomôcť chrániť hospodársku súťaž v ekosystéme umelej inteligencie. Téma: Z diania v komore, klubové stretnutia. 3. september. Účtovanie pôžičiek a najčastejšie chyby pri ich účtovaní. Lektor Martin Tužinský. 9. september. Často kladené otázky k daní z príjmov so zameraním na právnické osoby. Lektor Peter Horňaček. 12. september. Chránená dielňa, pracovisko. Ako na to? Lektor Róbert Oravský. 18. september.
pohľadávky a záväzky v podvojnom účtovníctve a najčastejšie chyby v praxi, vybrané problémy. Lektor Mária Cvečková. So zármutkom si dovoľujeme informovať vás, že nás 11. augusta 2024 navždy opustila naša kolegyňa daňová poradkyňa Judita Tylová. Venujme jej tichú spomienku. Téma: vzdelávanie. Novinkou, ktorú si pre vás pripravila Akadémia daňových poradcov na 9. októbra, je prednáška zameraná na problematiku registrácie pre daň podľa zákona o daní z pridanej hodnoty, a to na budúcu právnu úpravu od 1.1.2025 v komparácii s aktuálnou právnou úpravou pod vedením Jána Dancáka a Evy Mihálovej z Ministerstva financií Slovenskej republiky. Registračné formuláre na všetky školenia sú dostupné na webovej stránke Akadémie daňových poradcov. Kompletného spravodajcu nájdete na webovej stránke SKDP. Tešíme sa na vás opäť o týždeň.